No a teraz si precvičíme písmenka, ktoré nám ešte nejdú, dobre? Diktujem. F ako fúrik. S ako sova. A L ako lavica. Už nás to vaši otcovia doučili? Co? Môj otco robí viacej chýb ako ja. To je nič proti nášmu Aďovi. Ten podľa mňa drží rekord. Tak ja vás naučím fintu. Chcete? Áno! Áno! F je vlastne ako T, iba má fúzi. A S a L sú skoro také rovnaké, len L má na konci ešte taký chvostík. Chce to len cvik. Kto to urobí dobre, dostane odo mňa cukrík. No ja tu o chvíľu nebudem mať čo robiť. Ale nie, ešte nás toho máš dosť naučiť. Áno, ale to najdôležitejšie už viete. Navzájom si pomáhať. Vymyslel som nové písmeno! Tak ho ponapísať na tabuľu, Kupko. To som zvedavá. Na čo sa tu podobá, deti? Na zločine je, na zločine je! Na E, na E! Má to aj fúzi a aj chvostík. Tie písmenká vám už idú naozaj krásne. Práve ste si opravili peťky z diktátu. Oh, super! Tak, teraz položíme ceruzky. A máme otvorené šlabikáre na strane 4, áno? Áno! Skúsime si prečítať prvé vety. Áno, Max? Môžem začať? Jasné. Skús prvú vetu. Ema má meme. Mamu, Max? Ja viem, to bol iba vtip. Ema melie kávu. Kto vie, kde je Milan? Výborne, teraz necháme niekoho ďalšieho. Julka? Ela má laso. Alica, čo je laso? Laso je také lano, ktoré majú kovboji. Výborne. Chce niekto ďalší? Vicky, chceš pokračovať? Áno, ale prosím ťa, otvoríš dvere, lebo je tu teplo. Dobre, a ty medzi tým prečítaj ďalšiu vetu. Moja mama celý deň spí. Si okej, Alica? Aj vy ste ho videli? Nie. Nie, nevideli. Videla si ducha? Dobre, choďte si sadnúť. Áno, ducha školníka, ktorý tu robil pred 100 rokmi. Pred 100 rokmi nebola postavená ešte táto budova. Dobre, deti, nič sa nedeje. Pokračujeme ďalej. Chce niekto čítať? Ste nejaká bledá? Nechcete ísť doktorovi? Nie, nie, nie. Teda dúfam, že nie. A čo sa vám stalo? Mne to pokojne môžete povedať, ja som tu zástupca riaditeľky. Ja viem, ale radšej počkám na Tamaru. Ale, čakáte na mňa? Áno. Ja som asi prepracovaná. No ja sa ani nečudujem, máte toho veľa. Naplno sa venujete deťom, dokonca aj oteckom. Nemám pocit, že je toho veľa, ale asi je. A ako sa to, tá prepracovanosť prejavuje? Akože točí sa vám hlava, alebo ste unavená, alebo čo, nemôžete spávať? To nie, ale... Lebo ja nemôžem spávať, keď som prepracovaná. Áno, však to je... Ja spávam dobre a akurát... Evi sa mi budete smiať. Dušička, nebudeme. Pokojne. Ja mám vidiny. O. Vidiny? Akože... Halucinácie? Áno.
A čo presne vidíte? Skúste nám to opísať. Neviem, je to také... Vidíte nejakú postavu? No, presne. Tak, a toto som ja čítal, že toto býva z pracovného preťaženia. Ako postavu vidíte? No... Štúra. Štúra? Štúra toho Ludovita Štúra? No tak toto je vážne. Som vedela, že vy sa mi budete smiať. Bože, toto nie, je... Nie, pardon, prepáčte, nie, naozaj. Ja som len... Chcem otázočku, ináč je fešák ten Štúr? Ale viete, že áno. On je taký vysoký, svalnatý, mužný, normálne, a bradatý. No tak viete, či si to nepletete s niekým, lebo bradatý je už dnes kdekto. Ja viem, veď práve, ale on mal aj tú vestu, on mal mášľu, proste všetko, ako na tých dobových fotkách a obrazoch. Vy by ste mali zvolniť tempo. Vykašľať sa trochu na tú slovenčinu a dať si taký relaxík. Asi áno. Pozrite sa, keď budete mať zase vidiny, tak zoberte si voľno, ako tu hovorí pán zástupca. A choďte domov, dajte si 2 deci a... Dám si, ďakujem. A prepáčte. Nie, v poriadku. Prosím. To má si z tej slovenčiny. Ľudovita Štúra, podrž.